Drahí priatelia, opäť spolu študujeme Ezechielovú knihu a Ezechielové prorodstvo je jedno z tých veľkých prorokov. Je jeho kniha je jedna z kníh veľkých prorokov. Máme Izajáš, Jeremiáš, Ezechiel a hovorí, ako o súdoch nad Izraelom a nad okolitými národmi, takisto hovorí o milosti a o znovu vybudovaní Izraela a Jeruzalema. A časť, ktorú dnes čítame, 20, pardon, 32. kapitolu od prvého verša a pokračujeme ďalej. V 32. kapitole máme prvé, je to celkom obsiahla kapitola a hovorí o súde nad babylonským kráľom aj nad egyptským kráľom a zjavuje nám jednu vec, to čo v proroctvách veľmi veľakrát vidíme, a síce, že Boh je pánom histórie, pán je pánom aj histórie a je pánom aj nad kráľovstvami a nad mocnosťami, a to, že necháva ísť národy svojou cestou, to všetko je iba do určitého času. A celá Biblia obsahuje v sebe presne túto logiku, že iba do určitého času, kým sa naplní doba tolerancie alebo doba milosti, Boh toleruje hriechy a neprávosti, ktoré sa dejú na zemi. Ale keď to prekročí určité medze, ktoré Boh zjavil v zákone, v prorokoch a vo svojom slove, tak vtedy to už prináša súdy. A v tom období, keď bolo prinesené toto prorodstvo, Babylonské kráľovstvo bolo najväčšou veľmocou, bolo veľmocou číslo jedna vo vtedajšom svete bola to najväčšia veľmoc a keď si spomeniete na Danielovú sochu, tak Babylonské kráľovstvo bolo tou zlatou hlavou a Boh povedal, že už nikdy nepovstane kráľovstvo, ktoré by bolo v takej sláve a nádhere a vznešenosti, ako bolo Babylonské kráľovstvo. A predsa Boh nad ním vyhlásil súd v období, keď to bolo nepredstaviteľné keď nikto si to ešte nevedel predstaviť, že niečo také bude môcť prebehnúť, dokonca hovorí o osude tých národov, hovorí takisto o pekle, ale nemáme čas sa s tým veľa zaoberať, ale hovorí o tom, že tí kráľovia a veľmoži, bohatieri zostúpia do útrob zeme, zostúpia do pekla a tam budú poznať jeden druhého, budú poznať svoje osudy a znovu sa tu zaoberá aj otázkou pekla práve z tohto aspektu, že ľudia, ktorí prídu na toto miesto súdu, sú si vedomí svojho predchádzajúceho života, sú si vedomí svojej životnej cesty, manitú, ktorú manitúna na zemi a mnohí z nich sú prekvapení, že sa dostali na to miesto súdu a že sa tam dostali aj mnohí ďalší známi hrdinovia. To samozrejme nie je podmienka, že známi hrdinovia sa tam automaticky dostanú, ale boli z toho prekvapení, pretože ľudia známeho mena sa dostávali na to isté miesto súdu, ako sa dostali aj oni. A potom máme... Pot potom máme ďalšie dôležité prorodstvo, je to 33. kapitola, ktoré ja, keď som sa stal kresťanom, už, už v počiatočných dňoch som sa stretol s týmto prorodstvom, pretože v tom období na začiatku 90. rokov celkom veľa táto časť Ezechielovej knihy bola čítaná v zboroch, kde Boh položil tú zodpovednosť strážcu, povedal Ezechielovi, že on je strážcom a položil na neho zodpovednosť strážcu a viackrát zopakoval to že keby nejaký bezbožný človek páchal bezbožnosť a ty ho nenapomenieš, on zomrie pre svoje vlastné hriechy, ale jeho neprávosť budem vyhľadávať z tvojej ruky. A potom mu povedal, že zase keby nejaký bezbožný človek činil bezbožnosť a ty ho napomenieš, on zomrie pre svoje vlastné hriechy, ale ty budeš prostý viny za jeho život. A toto je tá úloha, ktorú Boh nám dal a je to podobné aj v dnešnej dobe. Proroci oznamovali tieto veci, oznamovali pre národy žijúce v tej dobe, pre Izrael a pre okolité národy oznamovali tieto proroctvá a mali možnosť činiť pokánie, tak ako to vidíme aj v Jonášovej knihe alebo v ďalších knihách. Aj národy mali možnosť pokoriť sa pred Bohom a činiť pokánie. A keď to urobili, tak Boh sa nad nimi zmiloval a dal im svoju milosť, ale pokiaľ sa neobrátili, tak sa na nich naplnili súdy, ktoré Boh im oznámil. A nám to hovorí presne túto vec, že my sme dostali povolanie Evangiéria a Evangéliu, tak ako hovoríme, posolstvo o väčšom živote, posolstvo o pekle večnosti v nebi alebo v pekle o posolstvo o druhom príchode Ježiša Krista. To sú takisto prorocké záležitosti, ako v týchto dňoch ľudia mohli, ne, mohli chápať alebo vysmievať sa z toho, že príde súd napríklad nad Babylonom, lebo pre vtedajší svet, v ktorom to bolo oznámené, kde Babylon bol skutočne veľkou mocnosťou, to bolo skoro nepredstaviteľné, aby sa to udialo, takisto ako keď dneska hovoríme o tom, že treba sa pripraviť na to, že keď že niekto opustí tento život, buď to sa dostane na miesto súdu alebo na miesto väčšej blaženosti, alebo hovoríme o druhom príchode pána Ježiša Krista, o vytrhnutí církvy a o súde, ktorý nasleduje za tým, zrovna takto ľudia chápu ako proroctvo, alebo kto preto povedal, aby každý mal možnosť dopredu činiť pokánie a obrátiť sa. A to je zodpovednosť, ktorú aj nám Boh odovzdal, aj mne, aj vám, a aj každému jednému kresťanovi. A potom máme 34. kapitolu, ktorá hovorí o zlých pastieroch Božieho ľudu. A tu na, nechcem povedať, že pretože niekedy toto ľudia používajú proti pastorom, ale je tu reč o vodcovstve a o vodcoch. A samozrejme aj pastieri tohto môžu byť príčinou, pretože byť služobníkom Evanília Ježiša Krista to nutne neznamená, že niekto to, niekto to, môže brať ako svoj vlastný biznis, môže to brať ako, ako zdroj živobytia, a určite boží služobníci sú hodní toho, aby dostali aj zaopatrenie zo služby, ktorú robia ale podstata je tá odozdanosť službe pánovi a budovaniu Božieho kráľovstva. A pokiaľ ktorýkoľvek služobník toto robí, samozrejme má nárok na to, aby bol aj zaopatrený. Ale Boh tu dával výčitku tým zlým pastierom a zlí pastieri nie sú tí, že niekto niekomu není sympatický alebo vošiel s ním do konfliktu, okamžite ho oznámi, označí týmto súdiacím proroctvom, že on je ten zlý pastier. Ale zlí pastieri sú tí, ktorých Boh povážil za zlých ktorí nehľadali Božie kráľovstvo, nehľadali Božiu vôľu a Boží plán. A Boh aj v týchto kapitolách znovu a znovu ale oznamoval to, že znovu navráti Izrael späť na jeho územie. A my žijeme presne v tomto období, kedy toto vidíme, že Izrael sa vrátil späť na svoje územie. Znovu Boh ich tam navrátil, pretože to je obrovský zázrak, že existuje dodneska štát Izrael. A veľmi je treba pozorovať aj na veci, ktoré sa dejú okolo neho. Netreba príjmať tie, tú rôznu propagandu, ktorá sa šíri na internete alebo aj v médiách, ale treba sa na to dívať z božieho hľadiska a treba sa dívať na to, že Boh skutočne je ochrancom Izraela a aj v týchto dňoch bojuje za Izrael, aj keď niektorí ľudia to nevedia prijať, alebo Boh skutočne aj dnes bojuje za Izrael a ja vám prajem veľmi veľa požehnania a nech Boh vám dá úspech aj dnešný deň. Len vďaka vašej podpore vie projekt Biblia za rok stále fungovať. Neváhajte nás dierať a prihláste sa aj na odber.